či natáčam laglo. No dobre, natáčam. Tak no a cheat. Prepáčen. Lebo od som zabil heslo. Tak, no. No moja postava je Trifos, je to mák a je vrahovný, vážem. To by chcel ísť do toho spokoju, zatiaľ som tu ja najmenší kurtík, to je môj brat. A som tu najmenší, to ten zo spolu. Počkajte, teraz chvíľku. No, toto je náš znak. A ja budem to teraz natáčam na posteli, lebo je noc z takých koľko hodín. 12:45. Ja mám bobo hodiny. Som chcel kúknúť na telku, mám potichu. 11:23:06. Tak toto je môj brat. A ja idem do hostince, ideme plniť. To ten si vyberieme túto blbosť. Úlohu. A je to zatiaľ stop. Ja idem zatiaľ skúsiť so zbraňami, či tu nie sú nové zbranie. Najmenu Panzer 28 tu berem, ale toto nemyslíte vážne. No. Kúkajte. 81. Toto musí mať. 44, no tak oprad za magiou, čo tu máme. Národňovník. Strachoprda nechcem. Ne. Nie. No. Nechcem z toho. Čo? Aha, dobre, ide sa najesť. Čo? Ja viem, tak nič. No, tak zatiaľ sme iba tu na, tak idem. Tak čus, strienem to zatiaľ. Lala, stop.